Čo stojí viac za oslavu ako to, že sa dáš liečiť? Ty si nevieš ani predstaviť, aký som šťastný, že si si to rozmyslela. Dohodli sme sa, že sa rozídeme ako kamaráti. Ale zrazu ti nestojím ani za to, aby si sa so mnou rozvádzal osobne. Môžeme niečo ukázať? Marťatko! Je u mňa doma. To je podplácanie dieťaťa. Ja som jej len chcela urobiť radosť. Máme preto plán. Urobím profesionálnu sondu do života tvojho manžela. Sex on the beach? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.